Minulý rok Ružinovčania ani nepostúpili do play-off, keď skončili na celkovom 9. mieste. Tento rok sa toho veľa zmenilo. Hráči zvládli základnú časť a do vyraďovačky postúpili z 3. miesta. Vo štvrťfinále ich ale porazil 6. Kežmarok 3-1 na zápasy. Patrí im tak celkové 6. miesto. Môže to mrzieť, pretože na jar bol Ružinov na nezastavenie. To sme zahrali veľmi dobre, pretože sme sa udržali na tej 3. 4. pozícii a nakoniec sme to 3. obhájili a podali sme veľmi dobré výkony. Vyhrali sme všetky zápasy okrem jedného. A na konci už sme trošku dochádzala nám tá pára posledné predzápasy pred play-off, ale hodnotíme to veľmi kladne a tak by sme bojovali celú sezónu, tak sme podľa mňa prví v tabuľke po základnej časti. Čo sa týka jednotlivých zápasov alebo priebehu tej sezóny, tak si myslím, že najlepšie sme zahrali asi začiatok tej jarnej časti. Potom nám však nejak, neviem, asi došla pára, alebo teda je to na takú dlhšiu analýzu asi, že sme trošku išli dole s výkonom a vlastne ukázalo sa to aj v play-off. Ružinovu Kežmarok vo štvrťfinále play-off nevyhovoval. Prvý zápas Líders prehrali, v druhom dokázali triumfovať po predĺžení. Ani jedno stretnutie v Kežmarku však vyhrať nedokázali a z postupu sa tak tešil super z východu. Bohužiaľ tento rok zaslúžene nás porazil, to znamená, že sme ani v jednom zápase neboli lepší od neho, to znamená, že sme len doťahovali a bránili celý zápas a hral veľmi dobre a tým pádom nás zaslúžene porazil, to znamená, že ten super bol veľmi dobrý. Osobitnou kapitolou boli české posily. Petra Danka, ktorý prišiel už na jeseň, doplnili na jar Blažko, Strecha a Humlíček. To sú hráči na reprezentačnej úrovni, takže oni keď prídu, tak vedia hrať hocikým a tak to aj bolo. Honza Strecha dával góly vlastne v play-off, Petr Danko dával počas celej sezóny, vlastne skončil bodovaní v prvej päťke, takže myslím si, že určite boli posilou. Celkové 6. miesto je oproti Vlaňašku pokrok, v Ružinove však veľmi z neho nadšení nie sú. V rámci umiestnenia je to lepšie, ale pre nás toto umiestnenie nemá žiadnu cenu, pretože pokiaľ nehráme o medaily, tak to vlastne je pre nás prehra. Niektorí hráči si teraz čakaní na novú sezónu krátia hraním Bratislavského pohára. V ňom dominujú, keď jedného zo superov rozniesli vysoko 22. My sme to minulú sezónu vyhrali, takže by sa očakávalo, že asi budeme mať návrh povedzme v dnešnom zápase. Ja som odhral prvý zápas, takže môžem hodnotiť len ten a tak super bol, ako hovorím, v nízkom počte a ešte tam hľadali do starých hráčov, starších teda povedzme, klobúk dole v 61 rokoch ešte hrať hokejbal, to je úcta.